Dneska si ukážeme, ako vyrobiť adaptér, že na jednej strane bude vidlica 400V a na druhej strane bude klasická zásuvka. Takže potrebujete na to vidlicu, zásuvku a kúsok kábla. Kábel najlepšie 3x1,5 minimálne. Ja použijem kábel CC H05VV-F 3x2,5, lebo iný nemám. No, takže môžeme začať. Takže jednu stranu už máme pripravenú na zapojenie. Ešte si oholíme si druhú stranu. Takže rozoberieme si vidlicu. Tú mierku, koľko oholiť, ja dávam takúto, že potiaľto. Neviem, mne sa to robí dobre. Použijem na to jokár. Hej. Ako na CC káble ten moc jokár dobre nejde, ale tak dá sa poradiť s tým. No. Vidno, že kábel je už starší. No to nevadí. Dobre, ďalej potrebujeme si oholiť žily. Takisto. Použijeme dutinky, hej, to je jednoduchá vec. To sa takto nasadí na ten vodič a potom to zalisuje takými kliešťami. Je to dobrá vec, hej, používať. A nie je to až také drahé, hej. Pár centov stoja. Takže takto pekne nasadíme na každý vodič. Potom takýmito kliešťami to zlisujeme. Zastrihneme, čo trčí. Takže takto, keď nám trčí, takto zastrihneme. Takto pekne. Tak. Najskôr si zapojíme zásuvku. Takže zásuvka je na 230V, 16A, takže použiteľná je. No. Otvoríme ju týmto jedným šrobikom, čo je tu na. Tak. No. Povolíme si skrutky. Povolíme si takisto aj toto, čo pridržiava kábel. Tento úchyt, alebo ako to volá. Tak. Keďže zásuvka má detskú poistku, a ja tú poistku neznášam, ja to neznášam, keď to tam je, tak ho dáme preč. Reálne, tá zásuvka má možno IP20, a tá detská poistka tam iba robí zle. Takže ja ju dávam vždycky preč. Nehneváte sa na mňa. Dobre. Prvý si pripojíme zeleno-žltý. Nič, budeme to musieť upraviť, aby to tam vešlo. Takže musíme tú dutinku trošku si zlisovať. Lebo to tam nevejde inakšie. Máme problém napchať. Ešte raz zlisovať. Tak. Už to tam vošlo. Takže už nám treba len dotiahnuť. Tak. Fáza vľavo. Takisto tá vidlica nie je robená na 1,2,5, lebo iný nemám tu. Modrý vpravo. Tak. Teraz to je origoš. Dobre. Toto tam vošlo podozrivo ľahko. Takže očakávam nejaký problém.
Máme zapojenú zásuvku, takže zeleno-žltý na stred, fázu vľavo a modrý neutrálny pravo. Teraz nám chýba už len nasadiť kryt. Hej, viem, keď idem takto s kliešťami tie káble robiť, mal by som použiť guľaté kliešte. Áno, ja to viem. Tak. Takže máme to zapojené takto. To máme zapojené, hej. Ako mohol som to spraviť krajšie, ale ja som taký flákač. Dáme si skrutku, dúfam, že to dotiahne, lebo keď nie, tak budem nadávať. Dobre. Dotiahnuté, dotiahlo to. Takže zásuvka máme. Teraz to jednoduchšia, to je vidlica. Takže najskôr si prevlečieme tu na. Si prevlečieme túto krytku. Zapojeme si vidlicu. Takže takisto žiadna veda. Toto bude ešte rýchlejšie. Takže zeleno-žltý. Vlastne tu na tejto, na všetkých týchto nových vidlicách máte napísané, že čo máte kde pripojiť. Takže tu vidíte, tu je uzemnenie, tu je N a tu je fáza L1, L2, L3. Ale my používame jednofázovú zásuvku, zapojíme iba fázu 1. Alebo to je jedno, tú fázu môžeme hociako vybrať. Takže najskôr si zapojíme zeleno-žltý, takto. Ale plochým to je dobre celkom. Tak. Toto máme pripojené. Ďalej pripojíme nulák. Ten zapojíme tu na. Tak. A fázu. Pripojíme L1. To je jedno, aj kebyže pripojím tú fázu na L2 alebo L3, to je úplne jedno. Jo, toto sú šrobiky. Teraz ešte poriadne dotiahneme. Tak. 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 Máme to zapojené. Takto. Dobre, teraz nasadíme krytku. Kde sa nasadzuje? Jak? Takto. Tak. Kábel sunieme trošku do dnuka. A zaistíme s týmto. A adaptér na stred. Ešte si niečo povieme, že vidlica musí byť 16 amperová. Nemôže byť, vidlica musí byť 16 amperová. Nemôže byť 32 amperová. Lebo logicky táto zásuvka je na 16 amper, takže toto musí ísť na 16 amper. Nemôže tu byť 32 amperová zásuvka, lebo to by vám nesedelo potom. A takto vlastne. Princíp je ten, že napríklad máme takúto zásuvku máte trebárs na stene, 16 amperovú. A vlastne toto vsuniete dnuka a máte vlastne 230 V klasickú zásuvku. Tak. Toto by bolo všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vás niečo naučil nové. A ďalší adaptérik máme na svete. Takže dúfam, že sa vám páčilo. Lajkujte, komentujte, zdieľajte, všetko možné.